jedine zo spodu. Hej, hej. Už nie. Radšej nie. By ťa vystrelilo, koko ste mali šťastie iné kľúce. Ešte mu vravím do piče, že to odreže a nás to vyjebe dole, vieš? Hej. Pičo mi dáva. Trebalo narezať tam, to nás vlastne toto držalo, kurva. Celú tú váhu. Ale vidíte tú priečku, kde je? Tá priečka zmizla. Ktorá? To celú tú strednú zhodili. Jaj? Ideme stále na tú reťaz. Či ju zachytilo asi. Chvála Bohu. Vystrelil až do vyššie.